Stojíš na kamennom námestí, zvony bijú do studeného neba, je 10. Rozmýšľaš, na čo sa asi tak umiera v Bratislave. Nevieš si predstaviť, že by tu niekoho zrazilo auto, zachytila električka, alebo že by niekto dostal infarkt. Všetko plynie príliš pomaly, mesto má hustú krv, mesto je lenivé zviera na dne veľmi plitkej jamy. Moja kniha je asi do nejakej miery bratislavskou knižkou, aj keď zároveň je tam tá Praha, ktorá vytvára určitú protiváhu. Napadlo mi práve, keď som dnes kráčala do centra, že toto mesto ťa tak vychová, ale stále k tomu mestu nemám vzťah a bývajú chvíle, kedy by som nesmierne chcela odísť. Mám pocit, že by bolo lepšie odísť vo chvíli, keď som s tým mestom nejako vyrovnaná, aby to nebol útek, ale odchod. Toto je 7. deň, odkedy si sa nasťahovala. A 7. večer. Pokojný ako všetky a nič zvláštne. Premýšľaš nad tým, ako veľmi je táto izba Andrého. Premýšľaš nad tým, ako ju s každým nádychom čoraz väčšmi vyplňaš, ale nikdy celkom nevyplníš. Predstavuješ si pot a pachy milencov, ktorých by si tadiaľto mohla prevliecť. Premýšľaš, čo by z Andrého izby spravilo tvoju izbu. V tom určite mám jasno v tom, čo som chcela povedať tou knihou, ale určite mám o mnoho menej jasno v tej rozprávačke. V trestnom práve určite má nejaký zmysel rozlišovať medzi fantáziou a realitou, ale mne to osobne, keďže nepracujem v práve, nepripadá zaujímavé. Naopak, že mi chvíľami napadalo, čo ak všetko, na čo pomyslíme, je niekde je. Všetko, čo si vysnívame, niekde je. Mesto vyzerá, ako by sa stále prerábalo. Ako keby si každú chvíľu niekto niečo rozmyslel a rozhodol sa trochu to upraviť, pozmeniť, posunúť. Rapavé ulice, plné malých stavenísk, kto si ozrutný zo spodu pretlača svoje peste, vyrába krátery. Pre mňa je umenie spôsob, akým môžem odovzdať nejaké svoje poznanie. Je to také, povedzme, mýtické alebo mytologické chápanie aj toho, čo ja prežívam, aj tých príbehov. A svojím spôsobom posvetné, že by som ho nezneužívala na nejaké svoje výlevy, ak nemám pocit, že majú nejakú vyššiu relevanciu a ak nemám dojem, že to dokážem adekvátne literárne spracovať. Nič z toho, čo sa stalo, už ma nebolí. Nič necítim. Ale je treba zbaviť sa starého. Musíme ma pochovať, aby som sa mohla prekročiť a ísť ďalej. To je posledné, čo chýba. Malý hrob, ktorý už potom nikdy neotvorím. Možno mnohé o nej hovorí tá kapitola o tom dome. Je jedna žena. Večer sa chodí uložiť do spálne na poschodí a než zaspí, predstavuje si iný život. Predstavuje si izbu vo veľkom dome uprostred mesta. Izbu, kde kedysi býval Andre. Ten poriadok si asi spájam s tým rozumom, ktorý je dobrý sluha, ale zlý pán. Ak to dovedieme do dôsledkov, tak je to vždy také náckovité. Ten poriadok jednoducho nemôže byť absolútny. Niekde by sa to asi malo stretnúť aj s niečím intuitívnym, s niečím citovým. Možno je to ako keď tú izbu poupratuješ v tej prvej časti a potom zrazu zistíš, že ešte niečo chýba. Možno chýba zavrieť dvere.